Platí to ako pre Čechov, tak aj Slovákov. Nemusíš mať rád komunistov, môžeš byť zásadným odporcom socializmu, ale toto sa jednoducho nedá poprieť. Vážení kritici minulého režimu, ukážte mi jediný národ na svete našej veľkosti, ktorý pred rokom 1989 dokázal vyvíjať a vyrábať prúdové lietadlá, dopravné lietadlá, atómové reaktory, lokomotívy, trolejbusy, autobusy, traktory, radary, motocykle, osobné automobily, špičkové zbrane, tkáčske stavy, poľnohospodárske stroje, turbíny, nákladné automobily, námorné lode, tanky, špičkové sklárske a porcelánové výrobky, podieľať sa na výskume vesmíru, vyrábať kvalitnú oceľ a hutnícke výrobky a vyvážať to do celého sveta. Národ, ktorý bol úplne sebestačný v poľnohospodárskej a potravinárskej výrobe, bez jedinej koruny dlhu, naopak so značnými pohľadávkami v zahraničí. A tak ďalej, a tak ďalej. Dnes nevyvíjame a nevyrábame nič. Sme iba montovňa automobilov. Nepatrí nám v našej zemičke ani hrdzavý klinec v stene, nie to uhlie pod zemou alebo voda. Boli sme veľmi schopné národy. To však vy nechcete počuť. Len si trváte na svojich nezmysloch. O potrebe previazanosti s vyspelým západom, ktorý si nás skrotil ako lacnú pracovnú silu a odbytiská pre ich šuntové produkty. Pre tých, ktorí s vyššie uvedeným súhlasia, prosím, aby podľa vlastného uváženia túto informáciu šírili ďalej. Ďakujem.